Dobrý deň, volám sa Peter Humaj a už 18. rok som súčasťou kolektívu vývojárov aplikačného servera reálneho času IPSOD 2000. Zaoberám sa najmä komunikáciami, archiváciou a databázami. V tejto prezentácii vám chcem porozprávať o nových typoch objektov, ktorých podporu do D2000 začíname pridávať a ktoré umožnia v niektorých prípadoch lepšie modelovanie reálnych objektov a vzťahov medzi nimi ako štrukturované premenné. Sú to typy definícia zariadenia a zariadenie. Skúsme začať od toho, na čo sú tieto nové typy dobré. Štrukturované premenné sú skvelá vec a dnes si nevieme D2000 bez nich vôbec predstaviť. Zjednodušujú zobrazovanie pomocou inštančných schém, archiváciu pomocou štrukturovaných archívov, výpočty s pomocou štrukturovaných počítaných bodov a sú používané aj na iné účely, ako napríklad na prácu s databázovými tabuľkami či načítanie viacero hodnôt z komunikácie naraz cez štrukturované merané body. Ale 20 rokov používania nám ukazuje aj ich nedostatky v určitých prípadoch. Ktoré sú to? Duplicitné konektovanie objektov. Tá istá položka, omylom pripojená vo viacerých prípadoch, ako vidíte na obrázku. V riadkoch 11 a 12 je nakonektovaný ten istý objekt. Anonymné riadky. Ak vo výraze pracujem s konkrétnymi riadkami, musím ísť do štrukturovanej premennej a overiť, či je to OK. Ak chcem vypočítať výkon EMO bloku B, potrebujem sčítavať riadky 4 až 6 a nie 5 až 7, ako je tu na obrázku. Výkonná pamäť. Jedná sa o problémy s reprezentáciou v kerneli, ktoré vedú k fragmentácii pamäte. Problémy v archíve, tam je to celá štruktúra obsluhovaná jediným zapisovacím taskom a vznikajú aj veľké databázové tabuľky pre štrukturované premenné. Posledný bod, posledná nevýhoda je user experience. Tu sa jedná o ťažšie zvykanie si pri prechode z iných SCADA systémov, ktoré viac používajú objektové modelovanie, na D2000, ktorá má takéto tabuľkové modelovanie cez štrukturované premenné. Navyše je tu problém s tým, že štrukturovanú premennú môže v jednom čase editovať iba jeden užívateľ. Preto sme vymysleli nové typy objektov, ktoré sme nazvali definícia zariadenia a zariadenie. S ich pomocou dokážeme vytvárať stromové štruktúry s tým, že D2000 zabezpečuje konzistentnú mennú konvenciu. Takže, čo je to definícia zariadenia? Definícia zariadenia je ekvivalent definície štruktúry. Hovorí, aké položky má zariadenie a akých sú typov. Okrem štandardných typov, ktoré poznáte z definície štruktúry, teda logická premenná, celočíselná, reálne číslo, absolútny, relatívny čas, text a objekt, pribudli dva nové typy. Device type hovorí, že tu bude pripojené podzariadenie. V tomto prípade je nutné špecifikovať typ tohto podzariadenia a teda inú definíciu zariadenia. Internal item hovorí, že tu bude pripojený iný D2000 objekt. Na rozdiel od typu objekt, pre typ internal item platí aplikovanie mennej konvencie. Detaily si ukážeme o chvíľočku na príklade. Toto bola základná štrukturovaná definícia zariadenia. Druhý typ je tzv. Poľová definícia zariadenia, ktorá umožní vytvoriť definíciu, ktorá je pole iných zariadení. Na druhom obrázku vidíte definíciu zariadenia DD Generator Array, ktoré je pole tvorené zariadeniami s definíciou DD Generator. Objekt typu zariadenie je ekvivalent štrukturovanej premennej s tým, že má iba jeden riadok. Pre položky typu internal item a device item je možné pripojiť iné D2000 objekty, napríklad merané body, počítané body a tak ďalej, ako vidíte na obrázku. Čo je dôležité, že sa zmení aj názov pripojeného D2000 objektu. Vyskladá sa zmena zariadenia a zmena stĺpca. Po uložení zariadenia vidíme túto zmenu mena. Zároveň sa nastaví príslušnosť objektu k tomuto zariadeniu. Toto premenovanie položiek typu internal item a device type
Zabráni problému duplicitného konektovania objektov, ktorý sme spomínali pred chvíľočkou pri štrukturovaných premenných. Poďme napríklad, ako by sme mohli modelovať elektráreň, ktorá sa skladá z blokov, ktoré sa na oplátku skladajú z jednotlivých generátorov. Začnime s definíciou zariadenia DD generátor, ktorú sme už videli. Nech má pre jednoduchosť dve položky typu internal item, výkon a či generátor beží. Do oboch budú pripojené napríklad merané body a tretia položka nech je typu real a nech je to zadávaný výkon. Ďalej si vytvoríme definíciu zariadenia DD Generator Array, čo bude pole generátorov. Potom potrebujeme definíciu zariadenia DD Block, ktorá reprezentuje vlastnosti bloku. Jedna položka je napríklad Total Power, celkový výkon generátorov v bloku, a druhá je Generators typu Device Type, do ktorej bude pripojené pole generátorov. No a keďže v jednej elektrárni je niekoľko blokov, potrebujeme ešte DD Block Array, pole blokov. A na záver je tu definícia elektrárne. Tiež má povedzme položku typu real s názvom Total Power, ktorá udáva celkový výkon elektrárne, a položku blocks, ktorá reprezentuje bloky. Typ definície je teda DD Block Array. Teraz, keď máme vytvorené definície, môžeme začať vytvárať jednotlivé objekty. Vytvoríme si DD Gen 1, ktorý bude reprezentovať napríklad elektráreň EMO, blok A, TG1. S menom si nemusíme robiť starosti, pretože sa aj tak zmení. Pripojíme doň príslušné merané body, teda ak ich máme nakonfigurované, a po uložení vidíme, že sa názvy bodov zmenili, reprezentujúc spomínanú mennú konvenciu. Môžem si to overiť aj priamo medzi meranými bodmi, ako ukazuje ďalší screenshot na obrázku. Zároveň vidieť, že sa nastavil nový atribút Member of Device. To znamená, meraný bod je súčasťou konkrétneho zariadenia. Podobne si vytvorím DI generátor 2, 3 a 4. Následne si vytvorím objekt typu DD Generator Array, čo bude pole generátorov pre elektráreň EMO, blok A. Pripojíme doň generátory 1 a 2. Aby sme vyriešili problém s anonymitou jednotlivých riadkov v poli, je možné ich pomenovať. Na to slúži položka name. Ak nie je zadaná, meno v rámci poľa zodpovedá pozícii, to znamená 1, 2 a tak ďalej. Keď zadáme name ako TG1 a TG2, po uložení vidíme, že názvy objektov sa zmenili na DI blok A gens TG1 a TG2. Podobne vytvoríme aj pole generátorov pre blok B a pripojíme doň generátory 3 a 4. Po uložení znovu vidíme zmenu mien pripojených generátorov. Takže máme generátory, máme polia generátorov, bloky, a už nám ostáva iba zaradiť oba bloky do poľa. Takže vytvoríme si nové zariadenie, tentokrát s definíciou DD Block Array, a pripojíme doň oba bloky. Jednotlivé riadky nazveme blok A a blok B. Po uložení vidíme, že pripojené podzariadenia zmenili názov, ako vidíte na obrázku. Samozrejme zmenili názov aj všetky ich podzariadenia a všetky ich vnútorné položky, ako vidíme na ďalšom screenshote. Tu si môžete všimnúť aj jeden fakt, ktorý som zatiaľ nespomínal. Zariadenie, ktoré má nejaké podzariadenie, je v hranatých zátvorkách a teda stáva sa rodičom dotyčných zariadení. Keď sa vytvorí nové zariadenie, ako rodič sa zadáva definícia zariadenia. A úplne nakoniec tohto príkladu vytvoríme zariadenie DI.EMO, ktoré reprezentuje celú elektráreň, a pripojíme doň zariadenie reprezentujúce bloky. Po uložení zase dôjde k zmene názvu pripojeného podzariadenia, ako vidíte na obrázku, a aj všetkých jeho podzariadení, ako ukazuje ďalší screenshot. V súčasnosti ešte nemáme podporené zobrazenie hodnôt takejto stromovej štruktúry, ale aj to príde. Ako na archiváciu zariadení?
Samozrejme, môžete priamo archivovať položku zariadenia, podobne ako sa dala archivovať položka štruktúry, ako to ukazuje obrázok, ale je to namáhavé, komu by sa chcelo vytvárať pre každé zariadenie nové archívne objekty. Takže potrebujeme niečo s podobnou funkcionalitou ako archivácia celého slupca štrukturovanej premennej. Na toto vznikli šablónové archívy. Na obrázku je konfigurácia primárneho šablónového archívu. Všimnite si, že zdrojom aj cieľom je položka definície zariadenia a nie konkrétneho zariadenia, teda DI. A je aktívne zverejňovanie hodnoty. Zároveň si všimnite, že názov takéhoto šablónového archívu je odvodený od názvu definície zariadenia a cieľovej položky. V tomto prípade definícia zariadenia je DD generátor, cieľová položka PowerArts. Jednak je jasné podľa mena, kam sa zverejňuje, a jednak opäť nemôže dôjsť k tomu, že by sa jedna položka zariadenia omylom použila na zverejnenie rôznych archívov. Aby sme mohli takýto šablónový archív nakonfigurovať, bolo treba rozšíriť definíciu zariadenia DD generátor o položku PowerArc typu Real. Čo s takouto šablónou spraví D2000 archív? Vypýta si od D2000 servera zoznam všetkých zariadení s príslušnou definíciou DD generátor a pre každé vytvorí archívny objekt. Ak vytvoríte nové zariadenie s definíciou DD generátor, automaticky sa vytvorí nový archívny objekt, inštancia, podobne ako sa automaticky začnú archivovať hodnoty pri pridaní riadku štruktúry, ak existuje štrukturovaný archívny bod. Táto inštancia existuje iba v D2000 archíve a samozrejme má príslušný obraz, príslušnú tabuľku v databáze. Neexistuje žiaden D2000 objekt, ktorý by tejto inštancii zodpovedal. Čo sa týka výkonu, každá inštancia môže byť pridelená inému zapisovaciemu tasku a ako som spomenul, má vlastnú tabuľku v databáze. Takže namiesto jednej veľkej tabuľky, ako je to pri štrukturovaných archívoch, máme viacero menších. Toto rieši výkonnostné problémy archívu spomenuté v úvode. Podobne vznikli aj štatistické šablónové archívy. Zdrojom je iný šablónový archív, primárny alebo iný štatistický. Cieľom je opäť položka tej istej definície zariadenia. Publikovanie musí byť zapnuté a názov šablóny je opäť vyskladaný z názvu definície zariadenia a cieľového slupca. Posledným doteraz implementovaným šablónovým archívom je skriptom plnený archív. Nemá žiaden zdroj, cieľom je opäť položka definície zariadenia, publikovanie je zapnuté a o mene platí to, čo v predchádzajúcich prípadoch. Funguje nám aj čítanie z archívu. Pri čítaní sa špecifikuje položka konkrétneho zariadenia, tá, ktorá sa špecifikovala ako cieľová položka pri konfigurovaní šablónového archívu. Ale teraz nepracujeme s definíciou zariadenia, ale s konkrétnou inštanciou. V skripte je DIMO blok ATG1. Ako to funguje? Algoritmus v kerneli, ktorý dohľadáva, kde je ktorý objekt archivovaný, bol pre zariadenie rozšírený o dohľadanie šablónového archívu pre hľadaný slupec. V našom prípade je to slupec PowerArc. Kernel nájde šablónový archív DD generátor PowerArc, zistí jeho rodiča, čo je proces self-arc, a pošle mu požiadavku na čítanie dát objektu DIMO blok A.1 TG1 štvrtej položky, to znamená slupca alebo položky PowerArc. D2000 archív podľa IDčka zariadenia a čísla slupcu identifikuje inštanciu a načíta dáta. Na obrázku vidieť, že čítanie bolo úspešné a premena BOK má hodnotu true. Toto je v podstate všetko, čo máme zatiaľ ohľadne zariadení a definícií zariadení podporené. Aké sú naše ďalšie plány? V ďalšej fáze je nutné dorobiť podporu zariadení do kalkulačky, aby sa dalo použiť zariadenie vo výraze. Kvôli šablónovým počítaným bodom je nutné dorobiť podporu šablónových archívov do kalkulačky
aby sa dala použiť vo výraze aj definícia zariadenia. Keď budú podporené šablónové počítané body, môžeme podporiť vypočítané šablónové archívy, čo je posledný typ archívov, ktorý nám pre zariadenia ešte chýba. Zariadenie musia byť samozrejme podporené aj v ESL skripte. Ďalej je v pláne zobrazenie zariadení v HIčku cez ekvivalent inštančných schém alebo komponentov, pre ktoré sa v grafickom editore konfiguruje zobrazenie definícií zariadenia a pri otváraní v HIčku sa určuje, pre ktoré zariadenie sa schéma otvára. Takisto je potrebné implementovať XML export a import zariadení. Náš návrh zariadení teda rieši všetky problémy štrukturovaných premenných spomenuté v úvode. Vďaka členstvu objektu v zariadení a vďaka mennej konvencii nie je problém s duplicitným pripojením objektov. Anonymné riadky rieši pomenovanie položiek poľa. Výkonové problémy v kerneli a archíve rieši rozdrobenie veľkej n-riadkovej štrukturovanej premennej na viacero zariadení. A celá koncepcia zariadení umožňuje modelovanie stromových štruktúr so zodpovedajúcou mennou konvenciou, čo zjednoduší a zrýchli prácu s D2000 jednak novým užívateľom a jednak užívateľom, ktorí majú skúsenosti s inými SCADA systémami. Ďakujem vám za pozornosť a teším sa na ďalšie prezentácie, kde vás zoznámim s novými vlastnosťami, ktoré sme v D2000 pre zariadenia podporili. V prípade otázok nás môžete kontaktovať e-mailom alebo prostredníctvom kontaktného formulára na našom webe. Ak máte záujem o informácie o dianí v našej spoločnosti a o D2000, sledujte naše sociálne siete. Odkazy sú pod videom.